Dobrý den, vážení přátelé. V dnešním knižním okénku probereme opět další zajímavou knihu. Ale než tak učiníme, tak já bych byl rád, kdybyste mi do komentářů pod toto video napsali, jaké knihy vás inspirují, jestli čtete, jestli rádi čtete, co čtete a vůbec kde se inspirujete, v jakých vydavatelstvích, protože dnes tu máme opět Roberta Mervu. Ahoj, Roberte. Ahoj. Roberte, ty jsi z vydavatelství Torden, vydáváte velmi zajímavé knihy. Ty knihy se kolikrát týkají i věcí, které jsou opravdu vidět kolem nás, jako například tato Demolácia našej demokracie od Gustáva Morína, což může za chvíli aspirovat na to být bestsellerem. Už je. Protože ačkoliv je trošku více zaměřená na vaše slovenské uspořádání a cestu vlastně k té jakoby demokracii, která bohužel po celých 35 let dost kulhá, tak je tam to propojení i s námi, protože jsme bývali Československo. Tam to začalo. A ono ne nadarmo je v podtitulu té knihy Od Havla po Šimečku. No. Řekni našim divákům něco blíže o této knize. Tá kniha zišla z takého spoločného nápadu s Gustavom Morínom, ktorý má veľký materiál okolo Václava Havla a celého toho pozadia vlastne jeho vzniku a toho kultu. A on to tu presne dal aj do toho názvu, ktorý sme vymysleli takto pútavo, a to chcem ukázať práve na tú kameru, že tu je tá demolácia, tá CIA, že odhaľuje presne, ako spravodajské služby zasahujú do ovplyvňovania a diania. Dnes to vidíme aj na Slovensku, kedy sa snažíme vyhnúť sa tomu Majdanu, ale snaží sa tam práve klan Šimečkovcov pod naozaj taktovkou odborníkov zo CIA majdanizovať Slovensko. Videli sme to v Gruzínsku, vidíme to v Moldavsku, na Ukrajine už to prebehlo, tá Ukrajina je len odstrašujúcim výsledkom toho, ak to necháme takto prebehnúť. A Gustav mal niekoľko rokov zozbieraný materiál o rôznych týchto politikoch. A my sme sa rozhodli, že teda dáme to do jednej spoločnej knihy, nazveme to Demolácia našej demokracie, pretože naozaj išli sme budovať demokraciu, ale urobili sme s nej akurát tak demoláciu nášho štátu. Štátov dvoch alebo jednej federácie, ktorá patrila medzi najúspešnejšie krajiny sveta. Vieš ty o tom, že Československo bolo tretím štátom sveta a vlastne Vladimír Remek bol tretím národnosťou vo vesmíre. Žiadna Čína, žiadni Francúzi, žiadni Angličania. Boli tam Rusi, respektíve ZSSR, Američania a potom tam prišlo Československo. Tak vysoko sme boli vyspelí. Mali sme svoje vlastné atomové elektrárne, ktoré sme si stavali sami. Mali sme lietadlá, sme si robili sami. Dnes sme obyčajnou kolóniou, sme naozaj iba príveskom pre majiteľov peňazí, ktorí si nás proste v tej studenej vojne vyhrali, kolonizovali, akurát nás ešte nevyvraždili, čož by teraz mohlo nasledovať, lebo sa im to prestáva, alebo vymýka sa im to z područí. A tak ten Gustav prišiel s informáciami, ktoré sme sa rozhodli, že to musíme vydať. To sa nedá nevydať, lebo presne takto postupovali. Přibliž našim divákům, kdo je Gustav Morín, protože je to hodně faktologické, ale zároveň velmi dobře čtivé. Myslím si, že to bude zajímat každého, kdo si chce udělat jasno, jak se vlastně ty naše pozdní československé dějiny po pádu železné opony odvíjely, kdo kde za čím stál a kdo byl, jak vy říkáte, tím bábetkem, jo, tou loutkou. Kdo je pan Morín? Gustav Morín je na Slovensku veľmi známy spisovateľ, ktorý písal o slovenskej mafii a práve on je tá taká dokumentárna žurnalistika, ktorý naozaj zdokumentoval celý ten priebeh tej mafie. A keďže naozaj v
tej mafii rozumie a okolo tej mafie má strašne veľa poznatkov, tak nebolo nič jednoduchšie, ako povedať mu, že politika je len vyšší stupeň toho istého organizovaného zločinu. A tomu sa veľmi dobre Gustav Murín rozumie, tak sa naozaj pustil do písania tejto knihy a začal tým, že prvá kapitola odhaľuje rovno to, že november 89 nebola žiadna nežná revolúcia z vôle ľudu, ale pripravovaný štátny prevrat, kolaborácia vlastne aj bývalých komunistov a celej tých partajníkov vybraných z spolupráci so CIA, AŠTB a KGB dohodnutá vlastne predanie moci. A Havel bol už dávno dopredu predurčený stať sa tvárou tejto nežnej revolúcie a potom za to bolo sľubené, že teda bude niekoľko volebných období prezidentom. Čož on na začiatku sám vyhlasoval a v tejto knihe sú o tom práve tie dôkazy, kedy, kde, ako to povedal, že iba na chvíľu, iba dočasne, iba pre nejaké účely a podobne, ako sa dostal k Barandovu, ako kolaborovali jeho predkovia vlastne s nacistami, ako ten disent v západných krajinách vytipoval si toho práve Havla ako toho svojho človeka, ktorý bol alkoholik, fajčiar, devkač. a proste akože vo vyspelej demokracii by nemal šancu takýto človek zastávať akýkoľvek politicky vysoký post. Dnes už je to iné. Hej. Ale v tom čase naozaj to bol problém a cez to všetko to prešlo. Řekni mi, to se Gustav Murín nebojí, když tam takové třaskavé informace dává? Koho by sme sa mali bať? No, tak přeci jenom ještě dost lidí z té doby, té polistopadové éry, dodnes ovládá ten systém. Celá tá svoloč tých neľudí, o ktorých tu si teraz práve hovoril, sa práve boja, že tieto informácie vyplávajú na svetlo sveta. To znamená, oni len naozaj môžu v tom svojom strachu a panike útočiť, aby tomu nejakým spôsobom zabránil, ale už tá kniha vyšla, už tomu zabrániť nemôžu, môžu sa už iba hanbiť. Môžu sa iba hanbiť za to, čo urobili a napáchali. Spíš možná ještě před vydáním té knihy by byl ve větším ohrožení než teď. Ale ja si myslím, že nie, lebo akože oni to chcú cenzurovať, chcú to zakazovať, oni to najradšej komplet celé pálili, začína to pálením kníh, pokračuje to pálením ľudí. Ale už, a nebo ty informace otáčet, veď tak to všechny... už im nefunguje. To už sme svedkami toho, že im to prestalo fungovať, lebo tie médiá sú tak sprofanované, že už im nikto neverí. Ale tá kniha ostáva stále faktografickou a hlavne ten Gustav nie je táraj, ktorý príde a niečo si vycucia z prsta a len takto napíše. On ide, v tomto článku povedal Havel to. Tuto povedal to. Je tam potom náš prvý prezident slovenský po otrhnutí Michal Kováč, ktorý čo všetko napáchal a napozadí, aký to bol gauner. A cez to všetko sa tváril ako ctihodný človek. Kiska a Čaputová, ktorí boli rovno vytvorení ako umelá inteligencia, tá CIA, politická inteligencia, oni boli vytvorení ako tou CIA, ako tí lídri, ktorí majú to Slovensko destabilizovať a vlastne rozložiť. A takmer sa im to podarilo. Aj ten Pellegrini, v podstate, toho sme tu ale nestihli už do tej knihy zaradiť. Aj ten je iba projektom, ale vyzerá, že neúspešným projektom CIA a že naozaj nakoniec to ustojíme na tom Slovensku. Ale ten Šimečka je rovnako projektom CIA. Právě jak jsi zmínil, že to vypadá, že to ustojíte na tom Slovensku. Možná to je také tím, že ty scénáře, díky tomu, že se v každé zemi stále opakují, tak jsou možná čitelnější a čitelnější. No jasne, a hlavne na Slovensku už sme proti tomu Ficovi bojovali, lebo už bola nejaká kauza Gorila, ktorú vlastne ten Fico ustal s tým, že on s tým nič nemá a bolo vybavené. Potom ale prišiel zrazu na rad jeho byt, ktorý nemal transparentne to Bonaparte, taký ten obytný komplex Bonaparte, ktorý musel pod tlakom verejnosti opustiť. To je ten, jak tam dělal ten Matovič ty protesty předtím. Áno, a potom zrazu niekto do toho bytu vošiel a zistil, že celý ten byt je zdemolovaný a že tam bola možno zlatá batéria vodovodná a podobne. No proste hanba na 100 rokov. Pre toho Fica. No a
nedal si povedať, zase prišla Kuciakiáda, kde vlastne na neho naváľali špinu za niečo, s čím v podstate to nejak nesúviselo s tým, aby musel odstúpiť. Ale on přesto odstoupil? Ale keď vtedy už hovoril, že za tým je Šoroš, tak ako všetci ho vysmiali a urobili z neho blázna. No tak on sa na to vykašľal, lebo nemal s kým už bojovať. No a teraz, po tom atentáte, kedy naozaj akože vstal z mŕtvych, tak si povedzme rovno, že chvíľku sme mali obavu, že naozaj sa možno otočí na vieru a začne sa modliť, alebo sa možno len tak opustí. Ukazuje sa v posledných dňoch, ale až teraz, že naozaj ten Fico už nemá moc na výber, to znamená, už zomrel. Už sa môže len zachrániť a už môže vojsť len do dejín. Tak teraz možno sa mu podarí dohodnúť mier, alebo vyjednať mier v Európe, pretože naozaj spája aj toho Trumpa s tým Putinom. Možno nakoniec bude ten Trump s Putinom sedieť na stretnutí v Bratislave. Vyzerá to nádejne. To, čo vyjednáva s tým plynom, sa netýka len Slovenska, to sa týka celej Európy. My sme v ohrození, pretože ten Zelenský si svojvoľne, ako vojenský diktátor, nikým už nevolený predstaviteľ štátu, rozhodol, že ten plyn zavrie. Ale tým regulérnym podľa ukrajinskej ústavy je momentálne Šmihal ako premiér, pretože Zelenskému skončil mandát. Zelenský nemá do toho. A ten Fico s tým Šmihalom rokoval. A Šmihal povedal, pokiaľ to nebude ruský plyn, my sme len podali, že ruský plyn nepustíme cez naše územie. Takže Šimečka jel na Ukrajinu vyjednávat s někým, kdo nemá žádný mandát. Šimečka je kolaborant. Šimečka je proste projekt CIA, on dostane zadanie, on chudák netuší, čo koná. A tie všetky protesty, ktoré sa teraz dejú, a oni si pozývajú ešte aj tých českých neborákov na pomoc, ktorí tam naozaj prídu a to už naozaj to sa mi nechce... Polívka, myslíš to sa mi nechce veriť, že títo ľudia sa nechajú takto skorumpovať za pár drobných, za pár strieborných, prídu takto zradiť seba. Nikoho iného zhovadili sa. A znova, a teraz akože naozaj všetci to už vidia, lebo už niekoľkokrát sa ten scenár opakuje, a teraz to vidia, že takíto ľudia sa nechajú takto ľahko zapredať. Už ani tým ľuďom neveria. Už nikoho nenadchne, že tam vystúpi nejaký Polívka. A ešte aj v tom dave, ešte prednedávnom, vlastne tí ľudia mávali ukrajinskými vlajkami a išli bojovať proti Ficovi na tom Slovensku. A v ukrajinskej televízii zrazu je z toho reportáž, ako dve Ukrajinky sa zúčastňujú na proteste, lebo nechcú Fica. Ja už naozaj nerozumiem, že či za chvíľku budeme naozaj z Ugandy potrebovať súhlas na to, aby sme si mohli prijať nejaký zákon, alebo ja netuším. A přitom byly to volby, které byly naprosto demokratické, je to všechno regulérní, přesto ta slovenská opozice vedená Sorošem a vlastně lebo Soros má problém sa spojiť lidma v pozadí, který to chtějí destabilizovat, tak chce tu opozici. Ten americký deep state má problém diktovať tomu Ficovi, lebo ten Fico sa v niektorých momentoch naozaj postavil na zadné, podal nie. Lebo už na to predtým skoro doplatil. Za Matoviča ho chceli zavrieť. Za Matoviča u nás zomrel generál policajného zboru vo väzbe. Neprešiel ani mesiac v tej väzbe a naozaj mal zranenia také, že to v demokratickom štáte nie je možné. My sme na Slovensku mali na čele špeciálnej prokuratúry človeka vo výkone trestu. Daniel Lipšic sa stal prokurátorom a ešte mu bežala podmienka za to, že zabil človeka na prechode autom. To sú tak nemysliteľné zhovadilosti, ale všetci títo ľudia sú pod patronátom CIA, spravodajských služieb, a to hovorím s plnou vážnosťou, že to nie je výmysel. To sú dokazateľné veci. Navyše, tie dokazateľné veci sú preukázané až do tej miery, že na pozadí toho je presne tok peňazí, odkiaľ prichádzajú na Slovensko peniaze a odkiaľ sú financované rôzne mimovládky. Že je to rozpočet Kongresu Spojených štátov, že je to grantová schéma ambasády Spojených štátov, že je to nejaká nadačná schéma zo Spojených štátov, ale pod patronátom firiem, ktoré sú vedené tou CIA alebo podobne. To sú tak prevratné zistenia, ktorým ľudia nechcú príliš veriť,
Ale chvála Bohu, medzičasom sa stala tá vec, že oni už neveria tomu mainstreamu, tomu bývalému mainstreamu. Pretože naozaj ten denník N, ten seznam správy u vás napríklad, to je už bývalý mainstream. Oni už naozaj akože prestávajú im ľudia veriť. Preto chodia na tú alternatívu, preto sledujú paralelne, preto idú a snažia sa hľadať informácie, lebo sú plní pochybností. A čo keď je to naozaj pravda, že tá CIA to tak zasahuje? No a práve v tej chvíli každý, kto si prečíta knihu Demolácia CIA našej demokracie, zistí, že ako tie spravodajské služby nás tu manipulujú. Toto sa síce týka Slovenska, ale v Čechách to nebolo inak. Zmínil jsi ty prestituty. Pro mnohé z nás, co to sledujeme a co si občas pustíme, právě třeba ten Seznam a další média, abychom viděli, co tam plodí, tak je zajímavé v těch komentářích sledovat, že opravdu lidé už jim ve velkém přestávají věřit, protože už je z toho tak cítit ta propaganda. A je to tak neudržitelné, že je to pro ně i kontraproduktivní. Takže oni tím ničí sami sebe, ale jak je vidno, tak oni to dotáhnou do toho hořkého konce, protože za každou cenu ukazují, na které straně stojí. Ano. Posledná správa zo CNN prepušťa zamestnancov. Naozaj hromadne prepušťa. Nikdo na ně nekouká. New York Times prepušťa zamestnancov. Washington Post prepušťa zamestnancov. Ešte neprepušťa Wall Street Journal. Ale keď začne prepušťať Wall Street, tak vieme, že už kolabuje aj dolár, nielen Když se podíváš systém. na počty schlídnutí pořadů různých podcastů v Americe a že jich tam není málo, tak se ani nedivím, že ten Musk říká, vy jste ta média. Ano. Jo? Protože občanští novináři ti do toho prostoru přivedli opravdu ty pravdivé informace. Jediné nebezpečenstvo je v tom, že oni sú v digitálnom priestore, ktorý je naozaj neslobodný, už je neslobodný. My sme na Slovensku tomu čelili. Vypli hlavné správy, hlavný denník. Ako tam boli naozaj boli zamedzované a cenzurované média a informácie. Napriek tomu, že v ústave je cenzúra zakázaná. Priamo je to tam explicitne napísané. Cenzúra sa zakazuje. Napriek tomu si niekto tú cenzúru dovoliť mohol. Porušil ústavu, nikto ho za to ani neobvinil. Do dnešného dňa. Porušuje sa to základné ľudské práva všade navôkol. Tak my sme sa rozhodli, že to budeme vydávať klasicky v knihe, v papieri a keď ich začnú páliť, tak vieme, že je najvyšší čas už naozaj zasiahnuť. Ale dovtedy ich stačí čítať. Takže slyšeli jste sami, ta kniha, kterou vám dnes Robo představil, Demolácia našej demokracie, je knihou, která přesně popisuje to, co posledních 35 let tady vnímáme, ale doposud se o tom tolik nemluvilo, protože všechno tady ovládají nebo ovládali donedávna ta média hlavního proudu. A proto já říkám, že každý, kdo se rozhodne a cokoliv natáčí, jakékoliv podcasty, někteří lidé, kteří už točí podcasty dlouho nebo mají nějaký kanál, tak si stěžují na to, že mají třeba méně posluchačů, protože ono se to rozprostírá, protože dneska je také zajímavé a je to docela fenomenální, že kde kdo si udělá ten kanál a poskytuje lidem informace, média, ta hlavní média a někteří ti významní podcastři se diví, že lidé utíkají k některým těm malým, nebo že třeba sledují i někoho, kdo má jenom 500 svých sledujících. Tak když si těch 500 lidí představíš v nějaké ohromné hale. To je obrovská masa. Ty si na platforme, na sociálnej sieti v kontakte? Nejsem. Ale si na Telegrame. Na Telegrame paralelne.cz je. Ja už som opustil Facebook, YouTube, už tieto kanály vôbec, Instagram nepoužívam. Ešte možno skúsime TikTok, ale prešli sme na V kontakte, na Telegram a musím povedať, že napríklad na Slovensku máme takú reláciu, tiež takú podcastovú reláciu, volá sa to Mudrovňa a keď to dávali na YouTube, tak to malo v priebehu
2 dní nejakých 500-600 videní. V momente, keď sme to dali na Telegram, tak tie čísla boli reálne a bolo to 8-10 tisíc. Takže vidno, že na tom YouTube je 20 000 hliadnutí, ale ukáže číslo 800. Takýmto spôsobom to robia. Že aj demotivujú, aj tých ľudí ukazujú, že vlastne to je menšinové. To nie je pravda. A hlavne, netreba veriť týmto sieťam, ako je Facebook a YouTube, aj keď Zuckerberg teraz už si sype popol na hlavu a podobne, stále funguje cenzúra, stále funguje ten algoritmus zamedzovania šíreniu tých informácií. Slobodné médiá sú dnes, alebo teda slobodné platformy sú naozaj ten Telegram. Na ten Telegram každý, kto prejde a začne si odoberať tie kanály, dostane sa k tým informáciám bez cenzúry. A to je tá jediná cesta tej slobody, ako sa vymaniť aj z tej digitálnej totality, z tej digitálnej kolonizácie, ktorú na nás si tu skúsili a ktorú nás normálne ako bezprecedentne, totálne deštruujú alebo obmedzujú, porušujú naše práva. Tak já držím palce, aby nám ty svobodné kanály vydržely, aby se rozvíjely a aby díky nim se mohly šířit informace a velmi oceňuju to, že ty informace podáváte i v té papírové podobě, protože ačkoliv žijeme v digitálním světě a spousta lidí používá různé čtečky. Ale nebyť toho, že sa ma pozveš například k sebe do relácie, tak se možno o tom kopec lidí ani nedozví. To je dobře, že se o tom právě teď nechce predávat. Ano, to je další věc, jak vás banují v různých kamenných obchodech právě kvůli tomu, že ty informace nejsou v souladu s naším establishmentem. Například. Chci jenom závěrem říct, kupujte si knihy v papírové podobě, protože ačkoliv, jak jsem řekl, je moderní dneska to mít v PDF-ku nebo jako e-publikaci pro různé čtečky, tak uvědomme si, že, jak se říká, co je psáno, to je dáno zejména na tom papíře. Na tom papíře to nikdo nepřemaže, nezmění dodatečně nebo neupraví. Ten papír je dokladem doby, tak proto já rád podporuji vydavatelství, jako jste vy, nebo i další, jako je třeba i zakázané vzdělání, protože je to potřeba, je to záslužná práce. Robo, měj se krásně a příště v knižním okénku opět na viděnou. Těším se. A nezapomeňte, čtěte.